Téma prezentačné zručnosti je to dvojka. Bolo niekto z vás na jednotke? Jeden? OK. Dobre. Tak možno niektoré veci budú vám znieť prvýkrát, možno niektoré veci ste už počuli a niektoré si len doplníme. Keď prednášam a školím, tak školím veľmi rád a som rád, keď tí ľudia, ktorí sú tam so mnou, tak sú aktívni. Sa predstavím, bude ten workshop bude taký ten tréningovo-akčný, nebudete len sedieť, dúfam. Budem veľmi rád, pokiaľ sa budete pýtať, pokiaľ budete mať nejaké otázky a pokiaľ sa budete zapájať, tak ja to ocením a dúfam, že dnešná hodinka, pol vám bude užitočná. Ďakujem. Tému som hovoril, však mám takú príhodu, tento slide vždy musíme premietať, pretože raz sme začali nejaké školenie a chlapík sa nám dvihol po 20 minútach a sa pýtal, že prosím vás, ja tomu nerozumiem, toto je školenie o hasiacich prístrojoch? A my mu hovoríme, že nie, žiaľ, že my sme to úvodné, ten úvodný slide nedali, tak ten človek, ktorý sa dvihol a sa ospravedlnil a odišiel. Takže sme tu všetci správne, v krátkosti sa predstavím. Tak predstavím teda najprv spoločnosť, z ktorej som prišiel. My sa nazývame Restartup. Kolega Michal Novota a Jan Ocgaň, to sú ľudia, ktorí veľa školia politikov vo firmách a veľa trénujú. To môj, takto. Minulý rok mali celkom úspešný, boli v dvoch tímoch v rámci politických kampaní. Jedna bola s Karlom Schwarzenbergom na prezidenta v Čechách a druhá bola tiež veľmi úspešná kampaň a to bola práve Babišova kampaň do vlády. Takže to sú ľudia, s ktorými som vo firme. A teraz v krátkosti, kto som ja? Tak, toto som ja. Oblek samozrejme, že mám požičaný, hej, to ako nie som z žiadneho z vesmírneho centra. Úžasná vec, keď sa predstavujeme. Ja si myslím, že fotografie nám k tomu môžu slúžiť, takisto aj príbehy, má to nejaký ten potenciál. Tie obrázky, ktoré som vám premietol, sú z môjho života, sú mi veľmi blízke. Ja som počas vysokej školy, keďže som študoval externe, sa rozhodol, že pôjdem skúsiť tú pedagogiku v praxi a urobil som príjmačky do basy, to znamená, že som urobil tie fyzické preverky, psychotesty a 2,5 roka som pracoval v Leopoldovskej base. Potom som sa profiloval na trhu ako trenér, lektor a v súčasnosti som v spoločnosti Restartup. Tak, veľmi v krátkosti ku mne. Budem teraz rád, pokiaľ sa postavíte z tých vašich stoličiek. Pozrite sa takto po priestore, sú napríklad také obrázky. Tak prosím, vyberte si jeden, cez ktorý sa predstavíte. Poviete svoje meno a prečo ste si ho vybrali. Čo máte s tým obrázkom spoločné. Dobre? Alebo ja oceňujem to, keď tí ľudia sa stretnú a zároveň, keď sa aj vzájomne nejako zosieťujú a predstavia sa a práve na toto sú teraz tie obrázky. Tak poprosím vás, dvihnite sa, poprechádzajte sa a vyberte si obrázok, ktorý je vám nejakým spôsobom blízky. Fajn, keďže alebo nakoľko máme prezentačné zručnosti druhú časť, alebo dvojku, to znamená, že pre tých, ktorí chcú viac, tak ten priestor vám tu uvoľním. Pokiaľ budete chcieť, tak sa môžete postaviť tam, ako ste a povedať, prečo ste si ten obrázok vybrali, čo si máte spoločné. Tak sa som cez neho predstavili. Alebo prijete sem, ja vám ten mikrofón dám a to už nechám na vás ten výber. Ako to chcete. Čo je zaujímavé na tom slide, ktorý je za mnou, je tam jedno úžasné dievča alebo bábika, to dievča, ktoré vyniká. Každý z vás má niečo, v čom vynikáte, v čom ste skvelí a v čom ste zároveň výnimočná a odlišujete sa od toho davu, v ktorom ste. Tak ja teraz vás poprosím, aby ste sa postavili a skúsili sa odprezentovať, predali sa. A či už prijete sem, alebo tam na tom mieste, ako sedíte, to už je na vás. OK. Vyberám dobrovoľníka. Tak poprosím ťa alebo vás, tam ako sedíš alebo prídeš sem.
otázku je... Prezentačné zručnosti 2. Tak, pekný deň, vítam vás tu. To je moje prednáške. Vybral som si obrázok psa, pretože od malička som vlastne v kontakte s psami a trénujem psov a sám sa vraj niekedy správam ako pes. Okay. To je asi tak všetko najvystižnejšie. Ďakujem pekne. Ďakujem. Takto v krátkosti, v 30 sekundách, prosím, odprezentujte sa, predajte sa, ukážte sa. Čo hovorí? Aha, dobre. Takže ja, keďže som žena a som nerozhodná, tak som si vybrala dva obrázky, štandardne. A prvý, tento, kde je auto. Nič ma podľa mňa s tým nespája, mám rada pekné veci a rada sa obklopujem peknými vecami. A toto auto sa mi zapáčilo, tak som si ho vybrala. A tento druhý, z časti som sa v ňom našla v tom, že je tam nejaký pohyb, ja sa veľmi rada hýbem, som neustále v pohybe, takže ten náznak toho behu mi troška pripomína seba. A tým, že ten obrázok je taký farebný a taký živý a akčný, tak myslím si, že to je také asi najlepšia charakteristika mojej osoby. Ďakujem. Ďakujem za odvahu a zároveň už keď budeme sem prichádzať, tak ja každému z vás poviem nejaké také tie tipy, triky, ako tu stáť pred tými ľuďmi a čo robiť a čo sa oplatí a čo prosím nerobte. Zatiaľ to bolo perfektné. Tak, poďme ďalej. Toto pán. Ďakujem za slovo. Volám sa Dominik, vybral som si bežca. Je to preto, lebo rád behávam a jednak, neviem, čo podľa vás sa znázorňuje ešte. Bežec. To ani nie, myslel som skôr na nejakú vlastnosť, ale znázorňuje to vytrvalosť, lebo si myslím, že v živote treba dosť často vytrvať, aby ste dosiahli svoje. Takže, dík. Super. Ďakujem. Jedna z takých tých úvodných a pomerne veľmi dôležitých vecí je to, akým spôsobom vyslovujeme svoje meno. Prosím, ako ak sem prídete a zoberte si ten mikrofón, tak svoje meno povedzte po pauze, lebo tá dá tomu vášmu menu nejakú vážnosť a zrozumiteľne. Takže moje meno je Branislav Andrejanský. A budete pokračovať, nehovoríte, že vaše meno je Branislav Andrejanský, ale poviete svoje meno, tak jak sa voláte, nehovoríte ani Sandokan a ukážte ten svoj obrazok. Dobre? Takže moje meno je, pauza, moje meno je Vlaďka a obrázok, ktorý som si vybrala, no je to borec, je to nejaký borec, ktorý kameruje, je priviazaný aj na nejakej vrcholovej budove. Nie je to preto, že ja kamerujem alebo rada šplhám, ale je to preto, že veci v mojom živote rada robím s vášňou. A verím, že tento človek to robí preto, lebo má preto vášeň a ja rada ľúbim s vášňou, ja rada bojujem za ženské práva s vášňou a rada s vášňou tancujem. Takže to som ja. Krásne. Môžeme aj odmeniť potleskom, hej? Je to takéto krásne? Perfektne. Čo sa mi páčilo, je očný kontakt. Ten je veľmi dôležitý, ako náhle idete medzi ľudí, tak sa nebojte, pozrite sa na nich. Doporučujem pre stres, tak tých ľudí len tak si oskenujte, len tak si po nich prejdite si očami, to stačí. Tam tí ľudia budú mať pocit, že sa s nimi rozprávate. Takže pozrite si, nepozerajte hore, to nevyzerá príliš dobre, ani ten pohľad smerom dole. Tak pre vaše bezpečie, pre váš dobrý pocit a zároveň aj, aby to vaše prezentovanie malo zmysel, tak tých ľudí si prejdite, tak to si prejdite. Pozdravte ich, usmiejte sa na nich. OK. Ahojte, volám sa Nikoleta Pišiaková a môj obrázok bude tento. Až dosť neskoro som ho našla. Ale ja som taký hodavček, ktorý veľmi rád je v noričke, mám malé priestory rád a zlaté maličké veci chopaté. Takže rozhodne tento obrázok. Ďakujem, zatleskáme aj tým. Poďme ďalej.
Tuto pánko. Čaute, som Tomáš. Vybral som si obrázok, lebo kedy si na vysokej škole, keď som bol, tak som bol inštruktor lyžovania a momentálne plánujem moje expedície na Kilimandžáro. Začal som sám, takže keby niekto chcel, tak sa skontaktujeme. Veľmi pekne ďakujem. A prechádzame od ďalších stupienok vyššie. Pokiaľ to budete stáť, tak povedzte, prečo ste ten obrazok vybrali, ale aj kto ste. Postojem s nejakým príbehom. Hej. Bol som inštruktorom lyžovania a chystám teraz výstup na nejakú vodu. To je veľmi pekné. Poďme ďalej. Dobrovoľník. Ďakujem. Takže ja sa volám Tipo. Tento obrázok som si nevybral, on si skôr vybral mňa. Zaujal ma tým, že je celkom zložito interpretovateľný. Možno každý v ňom vidíte niečo iné. Ja v ňom vidím trochu umenia, trochu chaosu, možno trochu viacej čierno-bielý ako ja, ale aj tak ma zaujalo. Okej, čo má spoločnosť s tebou, ešte to zaujalo? Zaoberám sa dizajnom, tak možno preto tá umelecká časť. Takže ahojte, moje meno je Katarína. Ja som si vybrala tento obrazok, na ktorom je, predpokladám, že strom s čerešňovými kvetmi. A vybrala som si ho preto, pretože je vlastne spojený s veľkou časťou môjho života, a to tým spôsobom, že som vyrastala na dedine a v záhrade máme veľmi veľa ovocných stromov a takisto mi robiť úžasné koláče z čerešní. OK, tak dáme ešte takých troch odvážnych a ty už musia prísť sa, nech nevyvolávam. Tak pekný večer, ja sa volám Miška Pobudová. Vybrala som si... Volám sa Miška Pobudová. A tento obrázok som si vybrala preto, lebo si myslím, že vyjadruje mňa z dvoch dôvodov. Jeden je ten, že tam vidím, že je to všetko veľmi pekne poukladané, je tam jasne vidieť, alebo sa zdá, že všetko má nejaké miesto a má to tam práve byť. A taký som ja človek z určitého hľadiska, snažím sa vždy nájsť niečo štruktúru, snažím sa to zoradiť správne, snažím sa robiť veci poradie od bodu A do bodu Z. A na druhej strane, to vyjadruje mu veľkú slabosť, lebo ja som vlastne dosť veľký chaotik. A ja vždy viem, jak by veci aj mali byť, ale veľmi ťažko sa mi to splňuje. Takže asi tak. Poprosím ďalších pánov, dámy. Ahojte, moje meno je Jano. Ja som si vybral obrázok cyklistu. Z dôvodu prvého takého, že by vás asi unudilo, keby som rozprával o práci, keďže som prišiel v obleku. A z dôvodu, a tak ty máš na to formálnu právomoc. A z druhého dôvodu, pretože veľká časť môjho života je spojená so športom, čím chcem zároveň ospravedlniť, keď náhodou odídem skôr, lebo musím ísť na badminton, keďže hrám aktívne štvrtú ligu a chcem sa dostať do tretej. Takže tak, ďakujem. Okay. Také moje doporučenie, ja som teda, nie som teda úplne vysoký a zároveň, keď sa ku mne postaví takýto pán, poď prosím. Tak v tom priestore trošku zanikám. A ďakujem. Všetko. Ja som chcel ukázať, že tí vyšší to majú v tom priestore jednoduchšie. Tak čo robím ja, keď sa dostanem do priestoru? Tak okrem toho, že si ho popozerám a sa tam trošku rozchodím, tak ja sa hodne rozťahujem. Takže ja si vykračujem do strany, potom pípa mi tu ten mikrofón. A ja tú svoju výšku, keďže ju nemám,
tak prenášam do gest. Proste mám väčšie gesta v rukách, viac sa nakráčam a snažím sa mať aj nejakú dynamiku v hlase. Takže, no a občas sa vykrmím, aby som narastol trošku do šírky, tak zároveň považujem za dôležité, pokiaľ v tom priestore ste, máte byť výrazný, tak aby ste aj výrazný boli. Zároveň nie, aby ste tu pobehovali, ale využili ten potenciál, ktorý máte. Tak ja sa viem rozťahovať, viem veľa kráčať. Zároveň, keď niekto je vysoký, tak je super, keď sa nehrbí. Keď proste sem príde dáma alebo pán a je proste vystredý, tak jak má. Tak na to si teda, čiže dávate pozor, ak pôjdete niekam prezentovať a ľudia si vás budú všímať, tak tam proste stojíte a využívate to, v čom ste jedineční. Alebo v čom ste dobrí. Poďme ďalej teda. Môžeme? Dáma. Môžeme. Pečko. Čaute, ja som volám Mária. Vybrala som si obrázok horolezca, ktorý si už užíva ten úžasný pocit, že vliezol hore. A vybrala som si ho preto, že sa snažím stále myslieť na to prekonávanie, lebo neznášam chodiť do kopca. Ale vždy som strašne rada, keď už sa tam dostanem a potom som vďačná za tú možnosť, že som to mohla vyliesť. A rovnako to je s prezentáciami. Tiež ich nemám rada, ale vždy sa snažím myslieť na ten výsledok po tej prezentácii, ktorý sa snažím ju dosiahnuť. Ďakujem. Tak ešte jedného zo zadných radov. Jeden z posledného radu. Ešte mi chýba jeden obrázok, ale som ho tu videl. Možno, že ho niekto vrátil ešte. Dobre, kážu sa si zvomiť. Môžem si s tebou robiť to svoja. Ahoj, ja sa volám Lukáš. Áno, Lukáš. Je to na Ďalkové. Vybral som si tri obrázky z troch dôvodov. Tretí obrázok som ale nenašiel, takže mám dva. Prvý obrázok, mám rád veľa jedla, v skratke. Výborné, otočiť prosím. Ďakujem. Druhý obrázok, možno to znie ako dvojzmysel, ale rád pracujem z postele. A tým myslím reálnu prácu, ktorú vykonávam. Čiže na výstupni akurát mám notebook, ale inak to odpovedá jednak jednej viac menej. A tretí obrázok spočíval v tom, že som ajťák od malička viac menej. Čím sa aj živím a zaoberám momentálne, takže tretí obrázok bol niečo také, že inteligentný IT pán na pozadí monitory a kábly. Ďakujem. Ešte niekto by chcel sa predstaviť? O, napríklad. Tiež dobrovoľne. Výzva. Tak čaute, volám sa Michal. A vybral som si tento obrázok, ktorý ma charakterizuje. Keď som na neho pozrel z diaľky, myslel som si, že je to smetisko. Áno, ale zbližšia sú to, napríklad, môžete mi povedať, čo to? No, nejaký skvotery tam sú? Sú to rodinné domčeky. Ale také nedostávam. Čiže charakterizujem to tým, že som architekt. A v budúcnosti by som sa chcel venovať nielen nejakým takým luxusným domčekom, ale proste robiť architektúru aj pre tých, no, hlavne na Slovensku, pre tých menej zarábajúcich. A prečo to smetisko ako prvé, ešte dodám? Kvôli tomu, že chcel by som robiť nízkoenergetické domy. A na to sa chcem vlastne zamerať. Ďakujem. Ďakujem za vašu odvahu, za to, že ste sem prišli a predstavili sa. Poprosím teraz zhasnúť a pustíme si niečo na plat. Thank you.
So it is said. Thanks. But I think I got this. This September, set your soul free. The Seductive CLA, starting under 3. Čím je táto reklama zaujímavá, lebo prečo som vám ju pustil? Čo myslíte? Čo? Pointa. Tam príbeh. Viete, koľko to auto má airbagov? Aký má objem motora? Koľko má pneumatik alebo niečoho? Úžasné. Časné. Ako často počúvame rôzne príbehy, ako sa tie príbehy nám dostávajú. Príbehy majú úžasný potenciál. S príbehami sa stretávame, keď niekto dal na Facebook fotku napríklad, že bol na chalupe a si griloval, a tam jednu fotku a automaticky nám naskočí nejaký scenár, že pravdepodobne niekde bol a griloval. Keď pozeráme správy, tak tie správy nám tiež sa prezentujú pomocou príbehov. Hovoria o tom, ako niekde prichádzal, čo sa mu udialo, čo sa stalo. Tie príbehy počúvame od malička. No, keď sme boli mali, tak nám naši rodičia čítali nejaké rozprávky, kde bolo jasné, jak sa to vyvíjalo v krajnom mikro. Nebudem to opakovať. Však. To znamená, že od malička sme počúvali našich rodičov, kde nám čítali príbehy. Teraz povedzme si, že prečo. Prečo sme tak obklopení príbehmi? A keď dokonca píšeme SMS-ky, alebo si WhatsAppujeme, alebo vibrujeme, aj tam dávame tie príbehy. Tie slova vždy skladáme do nejakých príbehov. Čo sa udialo? Prečo? Za my sa cítime hrdinami v tých príbehoch? No my sme hrdinami tých príbehov. A keď nám ich nepríbehujú? To znamená, že tú fantáziu už generácie si naši predkovia rozprávali rôzne príbehy, z ktorých sa učili. Kde budem stále, by som nepískal asi. To znamená, tie príbehy majú nejaký potenciál. Niečo nám odozdávajú. Tie príbehy, cez príbehy sme sa učili. Učili sa, čo je dobré, čo je zlé. Cez príbehy sme sa učili, ako sa správať. No. Dávaj si pozor, pretože lebo tie príbehy slúžili ako nejaká výstraha. Čo tie príbehy okrem toho vzdelávacieho majú ešte spoločné? Čo je v tých príbehoch? Aj v tejto reklame, on skladá ako príbeh. Emócie. Úžasné. Keď by som vám spravil o tom, že koľko to auto, aký má objem motora, aké má airbagy, tak pri dnešnom trende, jak sme zahalení informáciami, teda zahádzaní informáciami, tak tie údaje, tie matematické na veľmi rýchlosti hlavičky vypadávajú. Hovorí sa, že keď človek prežije nejakú emóciu s nejakou udalosťou, tak sa mu vypali taká drážka do mozgu. A tým pádom aj tá udalosť, ten príbeh tam dostáva v tej pamäti dlhšie. To znamená, moji kolegovia ešte hovoria, tie zážitky musia byť silné. Tá emócia musí byť silná. No, či je pozitívna alebo negatívna, to už nie je dôležité. Na to, aby sme si to pamätali, musí byť emócia a musí byť výrazná. Viete sa vy predstaviť nejakým príbehom? Predstavujete sa vy príbehom, treba na pohovore alebo v škole? Kde sa s tým viete stretnúť? Keď sa vás ľudia spýtajú, ako si sa mal, čo si dnes robil? Tak chcú, že 8.15 som vstával, 8.25 som vyšiel zo spálne, 8.30 som bol, alebo no vieš, dnes som vstál a nebolo mi úplne dobré, ale potom som sa rozkráčal, dal som si sprchu a cítil som sa fajn, že som do práce a pracoval som. Ktorá varianta vás bude zaujímať viac? Tá technická, alebo tá, kde hovorím o tých svojich emóciách? Kde ešte? Kde od vás chcú príbehy? V škole už tie príbehy nechcú. Kde chcú ešte tie vaše príbehy? Koho zaujímajú vaše príbehy?
priateľov, ktorí sledujú vaše profily na sociálnych sieťach. Prosím? Angelistov, ktorí robia to isté. Ľudia, prečo čítame blogy? Sú tam príbehy. Príbehy nás zaujímajú a dávajú nám taký ten pocit. Ten pocit, že viem sa stotožniť s tým hrdinom, viem sa stotožniť s tým príbehom. Skúste teraz popremýšľať, ako by ste sa predali mne, keď, alebo niekomu zaujímavému, keď ho stretnete a chcete s tým človekom naviazať nejaký kontakt. Poviete mu, no v roku 2020 som začal študovať vysokú školu. Povedz, predstavme sa cez nejaký úspech. Chcem, aby sme sa vedeli predstaviť cez niečo pozitívne alebo negatívne, to znamená, tam je tá nejaká tá emócia, úspech alebo neúspech, ale zaujmite. Chcel by som, aby keď sa stretneme alebo keď sa budete zoznamovať, aby ste mohli povedať, ako sa máš? No vieš čo, tak mne sa podarilo za minulý týždeň čokoľvek. Vieme sa predstaviť takto? Čo je ľahšie? Predstaviť sa cez fail a neúspech, alebo cez úspech? Čo je nám bližšie? Úspech. Úspech. OK. Tak sa predstavme cez úspech. Poď. Na posledný týždeň, ako to bude znieť? Mal som začať tým neúspechom ako introvert, že sa tu trápim pred vami, ale už sa to asi zlepšuje. Ďakujem za príležitosť. Úspech. No. Týždeň a pol, srnul by som to tak, rok a pol vedem vlastný biznis. Podarilo sa mi osloviť dve veľké spoločnosti, s ktorými spolupracujem a celkom to funguje. Super, ďakujem. Máme ešte nejaký úspešný príbeh? Máme. Môj príbeh je v podstate o tom, ako som cestovala, keďže som skôr zastanca striktných vecí, ako je naplánované, pripravené, zaplatené pobyty, tak teraz som sa rozhodla ísť na neplánovaný trip. Vedela som iba, že pôjdem cez Polsko do Bieloruska na hokej a ďalej nič. Úspech bol v tom, že sme sa vrátili z Bieloruska, prepašovali sme nejaký alkohol a tešíme sa z toho, že sme vôbec došli do Európskej únie v pohode a nič nám sa nestalo. A teším sa z toho, že som videla našich hokejistov, i keď sme prehrali. Ale super akcia. OK, ďakujem. Poďte aj s neúspechom sa odprezentovať. Čo sa vám nepodarilo? Čo ste komu slúbili a nesplnili ste? No jasne. Zdravím, moje meno je Peter, ja som trošku meškal, takže som sa nezúčastnil tejto časti s obrázkami. Ale tak chcel by som porozprávať trošku jeden malý úspech a jeden malý, možno väčší, uvidíme, neúspech. Raz som vo štvrtok som vyrazil do Bruselu aj s partiou, spojím autobusom mladých ľudí na európsky The European Youth Event. A teda bol to skvelý víkend, plný dosť takých inšpiratívnych vecí, nápadov, ľudí. A proste bolo to skvelé, aj ma to v niektorých veciach motivovalo. Ale tá druhá vec je to, že by som mal vlastne momentálne tvrdo sedieť za počítačom 24 hodín 7 a písať diplomovú prácu. Takže je to také, že polo win, polo fail trošku, asi tak by som to povedal. Ďakujem. Ďakujem. Ešte niekto? Podelte sa o úspech. Podelte sa o úspech. Nie, lebo mne to prišlo, že úspech som si predstavil, že by bolo, teraz to vyznie tak ako trošku chvastunský, mi napadol ľahšie ako neúspech, tak som si povedal, že predstavím neúspech. A to, keď sa vrátim možno pol roka dozadu, kedy mi štvrtok oznámili, že Janus bal si kufre a ideš do Polska, do Varšavy pracovať. Projekt, ktorý mal trvať do september, do októbra. Tak ja som sa teda zhruba v lete zbalil po tom, čo som prišiel z jachtingu. Išiel som do Polska, pracovali sme s hodou okolností pre nejakú tretiu najväčšiu banku na svete, pre americký klient, všetko tip-top.
práca otrasná, proste čínske deti vo fabrike, ako to sme tam boli, ale nevadí, všetko dobré. Prišiel august, projekt zo 100% dokončenej práce 2%, prišiel november 6%, prišiel december 10%, Jano zbalil kufry, odišiel na Slovensko a projekt beží do dneska v Thajsku. Takže asi tak, ďakujem. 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 A potom naviažem jednou technikou, ktorú radi učíme, a to je TLM technik. Spočíva v tom, že keď idete niečo prezentovať, idete niečo rozprávať, tak preto, aby to bolo pre tých ľudí zrozumiteľné, tak je dobre si to uviesť, potom to povedať a na záver ako keby zhrnúť, čo ste vlastne povedali. Model, ktorý teraz prenesiem na to, čo sme tu teraz videli, tak by mohol vyzerať následovne. Ahojte, zdravím vás, som veľmi rád, že vám môžem povedať o svojom úspechu, ktorý sa mi podaril minulý týždeň. To znamená, že už uvádzam to, čo vám idem povedať. Porozprávam ten svoj príbeh, ako som cestoval, ako som prepašoval ten alkohol, teraz neviem, či tam alebo naspäť, ale predpokladám, že asi odtiaľ sem. Sa nahráva, že? Dobre. A na záver je fajn, keď tým ľuďom poďakujete a poviete, som veľmi rád, že som vám mohol povedať o tom, aké úžasné bolo cestovať do krajiny mimo Európskej únie a vrátiť sa späť. Takže ďakujem vám a idem si sadnúť. To je veľmi zaujímavá technika a pre ľudí, ktorí vás budú počúvať, je veľmi zrozumiteľná. Pokiaľ sa s niekým stretnete a chce od vás, aby teraz prosím ťa pod svojím bránom a povedz, že čo si spackal za posledný týždeň, tak preto, aby ste si vy z toho niečo odnesli, tak prídem sa a poviem, tak chcem vám povedať, že som spackal za minulý týždeň. Išiel som tam a tam, urobil som to a to, tak tým to padlo celé na hlavu. A dúfam, že to ponaučenie z tohoto spackaného týždňa bude pre vás užitočné. Technika, poviem, čo vám chcem povedať, poviem to a ďakujem, že som vám mohol povedať. Veľmi jednoduché. Tak, skúsme teraz si to dať do toho modelu už zase, alebo opäť sa niekto príde a povie ten svoj úspech alebo neúspech. Tada. Ja by som povedala takú kombináciu úspechu a neúspechu v jednom. Je to síce pracovné a nie je to možno nie úplne príbeh, ale je taká možno životná filozofia, ktorú sa mi podarilo naplniť. Ja som už, keď som sa predstavovala, tak som hovorila, že som veľmi aktívna, mám rada, keď sa veci tak hýbu. A ja som pracovala nejakých 6 rokov vo veľkej úspešnej firme a cítila som sa tak veľmi sebavedomo, že môžem pracovať pre silnú značku. A pred nejakým pol rokom som v tej firme skončila, zo dňa na deň. A v tom momente na mňa na chvíľočku dolhla samozrejme taká zúfalstvo, ale taký pocit otázny, že čo bude ďalej. A teraz prešli asi naozaj 5-6 mesiacov a môžem povedať, že som síce stále nie zamestnaná v jednej firme, ale mám ešte viac práce, ako som mala predtým. Vedujem sa presne tomu, čo ma baví, teda obklopujem sa vecami, ktoré ma naplňajú a zistila som, že nič lepšie sa mi nemôže stať. A to je presne to, čo sa mi celý život potvrdzuje, že vždy všetko, čo sa stane, má nejaký zmysel. Že aj to, čo si myslíte, že je momentálne zlé, sa môže obrátiť proste v dobro. Alebo respektíve môže to mať nejakú dobrú dohru a vždy to, čo sa udialo, ten zmysel nájdete skôr či neskôr určite. Takže možno neberte ten život tak tragicky a aj to, čo je dobre, či zlé, môže mať dobrý koniec. Takže možno som sa aj doplietla, ale chcela som tým len povedať to, že všetko zlé je na niečo dobré. Ďakujem. Ďakujem za vaše príbehy, za tú odvahu, že sem prijete a toto proste poviete. Tak. Môžete pískať. Emócia je dobrá, pokiaľ sa prezentujete a pokiaľ sa s niekým rozprávate, aby ste sa uložili do tých jeho hlav, do tých jeho spomienok. Je dobré, pokiaľ tam tá emócia je. To je prvú vec, ktorú sme si chceli dnes povedať.
Druhá je nejaká technika. To znamená, ako ten príbeh vyskladať. A teraz, nemám tam chybu, dobre. A teraz tretia vec je, ako ten príbeh vyskladať. A veľmi zaujímavý model, ktorý je pomerne často používaný, je, že v tom príbehu sa nachádzajú traja hrdinovia, nazvem ich hrdinovia, tri osoby. Hrdina, obeť. Poslucháči nie. Tam je, že mrcha. Mrcha chlap. Mrcha chlap, no, lebo. Keď si niekto pripravuje nejakú stratégiu, či už biznis, alebo potrebuje nejakú PR stratégiu, tak sa občas týmto pekne vyhrá. A môžeme to vidieť u politikov napríklad. Oni vám porozprávajú ten svoj príbeh. A oni vám veľmi, veľmi rýchlo a veľmi jasne vysvetlia, kto je obeť, kto je hrdina a kto je mrcha chlap. Alebo mrcha človek. Prečo? Čo myslíte? Prečo je tento model zaujímavý? Prečo ho prezentujú takto? Dobre predávať. Lebo je veľmi zrozumiteľný. Lebo to vedia sprostredkovať. Stačí, aby povedali, no, viete, dôchodcovia, viete, študenti, vy ste takí chudáci, ale oni vám, tá skupina, oni vám sú hrozne zlé. A automaticky sa dostávam do pozície toho hrdinu. To je veľmi jednoduché. A my vám ponúkame možnosť. Možnosť, ako to zmeniť, ako sa mať lepšie. A tento model, keby ste počúvali tých ľudí a mali už na to tak ako tú pozornosť, že ako to skladajú, tú svoju stratégiu, ako skladajú tie svoje príbehy a tú svoju pomoc a tú svoju pozíciu na trhu, tak veľakrát práve tento model využívajú. Skúsme, alebo skúste teraz vytvoriť taký ten, ja vám dám zo pár minút na premyslenie, taký ten príbeh, kde bude jasné, kto je obeť, kto je hrdina a kto je ten zlý. Skúste. Tak ako sedíte, trošku tu znetworkujeme, tak človeka, ktorého máte po svojej lavici, tak oslovte a spoločne vytvorte príbeh. Máte papiere, máte ceruzky, vážne. Vytvorte príbeh s emóciou, s technikou a tejto zostavičke. Môžeme ísť na to? Môžeme ísť do tých vašich príbehov? Poprosím, aby ste sem prišli vo dvojici. Ja si vás pozriem, my si vás vypočujeme a zase si k tomu povieme niečo o tom, čo vám môže byť útočná prezentácia. A budem rád, pokiaľ tie vaše príbehy v tejto nejakej štruktúre budú pre nás zaujímavé a užitočné. Nie, nie, ale odprezentovať nejaký príbeh, v ktorom bude spomenúť. Máte hovorcu? No tak to je v pohode. Tak poďme. Poďme niekto prvý. Knižky o prezentovaní sú síce fajn, ale je fajn, keď niekto príde a si to vyskúša. Dneska tretíkrát. Ja to beriem úplne za všetky prachy, čo som do toho dal. Som tu zadarmo iné. A dobre, ja by som chcel dneska teda povedať príbeh o tom, ako sa oplatí ostať verný svojim princípom a vypočuť si ľudí, aj keď možno mi to niekedy zakazujú striktné predpisy.
V jednom čase som robil v takom networkovom klube, nejakom priestore, ktorý sa volal The Line, určite nie The Spot. A robil som za barom proste, som v voľnom čase nedostal som žiadnu odmenu. Chcete predstaviť, proste prídeš po robote, proste si úplne že zničený z roboty, postavíš sa za ten bar, proste tu máš ľudí, ktorí študentov väčšinou, proste ľudí, podnikateľov a všetci, ktorí robia to, čo ich baví a ty si chceš užiť tú atmosféru, ale a musíš im proste tu dávať kávičky, všetko možné, oni odídu proste o tej 9. networkovať ideálne do mesta a ty tu ostaneš proste, zametáš tu, dávaš to tu do poriadku, ale až taký pocit, že si odvedol nejakú robotu. Príde jeden chlap na stretnutie a po programe sa s ťou chcel rozprávať proste, mám nejaký pocit, že ty mu počúvaš, tak ostaneš počúvať na bare, dá sa si jedno poldeci, druhé poldeci, lebo cítiš, že to ten chlap proste potrebuje, chcel sa ti vyrozprávať, tretie poldeci, štvrté poldeci, a viete, ako to funguje proste, dá sa si poldeci viac, ako by bolo dobré, chlap odíde, ty by si to mal upratovať, ale tí kauči sú tu fakt pohodlné, však mi to môžete potvrdiť, teda nie tu v tom The Line, a proste zaspíš, ty tu zaspíš. Ráno počuješ, jak tu klope proste a majiteľ príde klubu. Nakričí na teba proste, nedá si povedať, že proste ty si bol iba priateľský k svojim zákazníkom a tak ďalej, proste vidí tu neupratané, nechce ťa počúvať, že prečo si to robil a tak ďalej a na mieste ťa vyrazí. No ako sa ty potom cítiš? Rok tu robíš proste, ten majiteľ nepríde ako rok dlhý a on ťa vyrazí. Zmies takto z minúty na minútu. Proste nedá ti len šancu to vysvetliť a to je celé. Ideš domov proste, nevieš čo máš robiť, stratil si proste to, čo ťa baví, chodíš do roboty, robíš nejakého účtovníka, ale to ťa nebaví, proste čakáš na večer. Večer nemáš kam ísť, lebo do The Line-u sa nemôžeš vrátiť. A zrazu telefón. A volá ti zrovna ten chlapík, s ktorým si pil na tom bare. A narovne ti, poď robiť ku mne. Ste si sadli ten večer, ideš k nemu robiť a je to zrovna šanca tvojho života. Takže toto bol v krátkosti taký príbeh, kde som chcel povedať, že sa oplatí niekedy naozaj počúvať svoje srdce a ostať verný svojim zásadom a počúvať a možno sa vykašľať na nejaké tvrdé princípy a pravidlá. A stojí to za to ostať človekom. Ďakujem pekne. Tento príbeh ma bavil, lebo vyzeral si dôveryhodne, a zároveň ten príbeh bol pre mňa zaujímavý aj tým, že sa snažil prísť na to, že kto tam je ten zlý. Čisto bol ty, alebo ten človek na bare. Že bol to ten šéf. Prosím, jedna dôležitá vec, keď budete prezentovať a môže vám byť užitočná, stáva sa rečníkom úplne bežne, že sa pohybujú, ale v jednom rytme. Začnú mať krok dopredu, dozadu, takto. To nazýva pohybový stereotyp. Tak prosím, keď sem prídete, tak si trošku aj si to vyskúšajte a zároveň sa aj sledujte a zároveň nejakou užitočnou formou vám to aj poviem, aby ste sa vyvarovali niektorým veciam. Napríklad, čo tu ešte dnes nebolo, sú divné gestá. Tie sú všade na touto úrovňou, takže tým som takto na vás mával a vám rozprával, ako je to úžasné, čo si to myslím, ako to je perfektné. Tak nepôsobili dôveryhodne a tak gestá vyzerajú divne. Potom gestá, ktoré pod pásom by som robil s rukami, že to sme prišli s chalami, bolo to úplne super, tak tie gestá, ktoré sú pod opáskom, sú tiež divné. Pokiaľ sem prídete v tejto rovine, áno? Čo ruka vo vrecku? No pokiaľ tam sa nehrá s kľúčami, tak je to OK, alebo s nejakým majerom, tak je to v pohode. Je dobré, pokiaľ ideš niekam prezentovať, alebo sa stretneš s niekým, že práve teraz poď a povedz svoj príbeh, alebo sa odprezentuj, tak poprosím, keď skončím, tak počuj, bolo to OK, nebolo to OK, vyzeral som dôveryhodne, bol som zrozumiteľný a ten feedback si vypýtaj. Sú napríklad ľudia, pre ktorých gestá v takéto výške sú OK. To ukážem. Majú tie ruky takto. Ale to sú... Takých ľudí je veľmi málo, väčšinou, tie gestá, keď si pozrete ľudí, hlavne v televízii to je pekne vidieť, tie gestá väčšinou sú takto, v tejto rovine. Sú bezpečné. Čo určite s rukami nie, tak je takto.
nejaká Angela v Nemecku má asi 40 fotografií, na ktorých v rôznych kostýmoch má vždy ruky takto. Už to kolovalo Facebookom. Pozor na takéto gesta. Je dobré, keď neviete čo s rukami napríklad, tak si do nich niečo vezmite. Pokiaľ máte nepokojné ruky, tak máte nejaký predmet, s ktorým budete tie svoje gesta zvýrazňovať. Nie nožničky, už aj to som videl. Nožničky vyzerajú príšerné. Ten chlapík chodil bez zdania, že tak povedz, čo si o tom myslíš. A vyzeral to tak hrozne. Takisto pokiaľ používate flipchart, tak čo si do rúk neberte, prosím vás, nezbierajte fixky. To je môj obľúbený štýl, to je Wolverine. Potom sa vám môže stať, že budete mať popísané košele, ruky, všetko. Takže do ruk si vezmite nejaký predmet, niečo, čo vám pomôže tie ruky ustrážiť. Ale prosím, nezbierajte veci po miestnosti, aby ste nemali v tých rukách toho veľa. Gesta, čo sa týka nejakého tempa, tak je dobré, pokiaľ to gesto je rovnako rýchle ako tempo vašej reči. Pokiaľ by vaše gesta boli veľmi rýchle a vaše slova pomaly, tak tiež to vyzerá, že ste na pervitine, alebo je to také neprirodzené, proste nevyzerá to dobre. Pokiaľ vašou prácou je chodiť a prezentovať, tak je dobré tam buď niekoho mať, kto vám ten feedback dá, alebo sa doma nahráte na kameru. To je príšerná skúsenosť, zároveň je to skúsenosť, ktorá vám dá najviac. Vidíte sa, ako tam stojíte, čo robíte s rukami, aké slovné vaty používate. Úžasné, doporučujem. Pokiaľ chcete pracovať ako speaker, nahrajte sa, pozrite si to viackrát. Úžasné. Poprosím teda ďalšieho nejakého speakera, niekoho, kto si to vyskúša. Ahojte, moje meno je Slavomír, ešte som sa nepredstavil, ešte som tu nebol. Takže ja som si bral po mojej ľavici dve obete, čiže naša úloha bola veľmi jednoduchá. Hrdina nedobrovoľný som bol ja ako hovorca tohto týmu a darebak je jasný. Dám vám zadanie, takže to je náš príbeh. Obeť? Posledný rad. Zachránil nás. Perfektne. Zatlieskajte mu. Krásne. Poďme teda ďalší. Ak máte tú štruktúru nejakú toho vášho príbehu a bude to mať pre nás zmysel, tak poďte. Mala by dole v škole. Srdne až dal. Ešte. Prečo vás trápim s tými príbehmi? Pretože si myslím, že tie príbehy predávajú. Napríklad, keď pracujem na výberkách v rámci nejakého assessmentu alebo nejakého rozvoju zamestnancov, tak sa tých ľudí pýtame. Nepýtam sa, že tak prosím vás, aké máte vy životné hodnoty, čo si myslíte o detstve svojich rodičov alebo niečo. Ale spýtam sa, dobrá, keď ste mali nejaký problém, ako ste ho riešili? Keď ste sa museli vysporiadať s tým, že vaša firma sa sťahuje, aký ste mali k tomu postoj a ako to u vás prebiehalo, čo si o tom myslíte? Pretože keď mi ten príbeh povie, tak mi povie veľmi veľa o sebe. Mňa to zaujíma. Keď sa bavím o ľuďoch, ktorých chcem trebať do firmy, lebo si myslím, že majú projektové myslenie, lebo ich chcem v rámci projektov, tak sa ich pýtam, aký projekt si robil? A on mi povie, názov projektu. OK, aká bola tam tvoja úloha? Mi tak popíše. Tak ja som mal na starosti to a to a to. Ako si sa vysporiadal so situáciou, že ti ľudia nerobili tie veci, ktoré si od nich chcel? A začína mi rozprávať príbeh, ako pracoval s ľuďmi, ako ho počúvali, čo skúšal, čo mu vyšlo, čo mu nevyšlo. A je to obrovský kapitál, práve mi odozdáva tých svojich skúseností a seba, tam, kde sa nachádza, ako sa na to pozerá, hovorí mi zároveň o svojich postojoch, o svojich skúsenostiach. Keby mi niekto poslal CVčko, aby napísal, že bol 3 roky nejakým projektovým šéfom, čo vám to povie o tom človeku?
nemáte tam ani výsledok. Keď vám napíše výsledok, povie, že bol som projektový s úspechom, predali sme sa na trhu, sme úspešný startup. Stále mi to o tom človeku nič nehovorí. Potom sa ho spýtam. OK, tak jak ste začínali? Jak ste vznikali? Čím ste sa museli vysporiadať? Odkiaľ ste zobrali peniaze? Aká bola vaša investícia? Koľko hodín týždenne si spával? A zrazu zistujem, jak ten človek to má. Prirodzene mi to povie cez ten príbeh. Cez ten svoj. Skúsime ešte toho hrdinu darebáka obeť? Baví. Poďte. A povieme si zase niečo o tom, ako pracovať v priestore a s mikrofónom. Máme strašne silný príbeh. Aj na zlých príbehoch sa dá učiť. Chalani? No, okej. Ja som ho vymyslel. Od série. Ahojte, ja som Roman. A my sme vymysleli taký príbeh, zaujímavý anatomicky, že bolo raz jedno telo, ktoré si užívalo života, každý piatok sa opíjalo. Proste všetky strasti a slasti života prežívalo. Keď raz sa ale dostalo do kontaktu s iným telom, ktoré ho nakazilo vírusom, a tie krvinky jednoducho sa odrazu zbláznili úplne, lebo dovtedy mali proste raj na zemi a odrazu tam bol nejaký iný host, ktorý im znepríjemňoval život. Tak to telo postupne ochorelo, až úplne padlo do postele, skoro mŕtve. A vtedy zasiahol pán doktor, ktorý prišiel s nejakým zázračným liekom, ktorý ho dal dokopy a všetko skončilo šťastne. No, aj si pravdu. Ťažký príbeh. Smutným koncom. Fajn. Poďme ďalej. Situácia, koľký z vás ste zamestnaní? Koľký z vás sa chcú ešte zamestnať? Bude ich to čakať? Koľký chcete zamestnávať? OK. Dajme si teraz taký, ja vám dám zo pár minút, aby ste si to premysleli. Budete mať 30 sekúnd na to, aby ste sa predstavili. Minule, keď ste tu boli, myslím, že ty jediný si tu bol, tak sme si dali taký, že elevator pitch, proste ste na 30 sekúnd s niekým veľmi dôležitým vo výťahu. Už sme si povedali, že je dobré, pokiaľ v tom príbehu bude emócie. Podali sme si, ak má vyzerať štruktúra. Podali sme si, že je dobré, pokiaľ je to zrozumiteľné, aký som ja úžasný a jak som pomohol a ktorý dám ten padouch. A skúsme sa teraz do toho reálu, chcem sa zamestnať, stretol som niekoho dôležitého. To môže byť investor, alebo to môže byť nejaký budúci zamestnávateľ. A mám len 30 sekúnd na to, aby som ho presvedčil o tom, že som ten pravý človek pre neho. Hej. Viete si to predstaviť? Že takého človeka stretnete? Poviem vám teraz vlastný príbeh. Raz som takto vracal z Bratislavy a nemal som zrovna odvoz, pretože ja to som mal v servise, išiel som vlakom domov. Chytil som nejaký nočný zmeškaný vlak na tej krásnej vlakovej stanici tuto v Bratislave. A sadol som si do kúpečka s mladými chalami. Tam nejakí študenti a bola tam dievčina. Tak keďže sme stále boli na tej stanici vlakovej, lebo ten vlak ešte stále meškal, tak začali sme sa rozprávať. Kto sme a čo študujeme a kam chodíme. To dievča hovorí, no študujem pedagogiku. A teraz tí chalani, že a to ako budeš robiť, hej? Ona, že hej, že mňa to pedagogika baví. A tí chalani, že a tým sa ako uživíš. A ona, tak asi sa tým neuživím, ale teda tá pedagogika ma baví a má v tom zmysel. Tak sa trošku dane navážali tí chalani a hovorím, že dobre chalani, a vy čo robíte? Že túto pedagogičku nejakú zosmiešňujete a ponižujete, že bude málo zarábať a bude robiť hroznú robotu niekde na východe Slovenska. Tak oni, že my sme informatici. My sme programátori. Že to je super.
A vy asi takéto problémy nebudete mať, však jak ona, že nebudete mať peňažky a nebudete sa moc uplatniť na trhu práce. Oni, že nie, že oni sú programátori. Aha. No dobré, a čo programujete, chalani? Oni, že všetko. OK, chalani, dobré, a kde programujete? Oni, že všade. OK, tak chalani, a teraz vážne, kde si môžem pozrieť vašu prácu? Mňa to zaujíma. Hovoríte, že ste, máte obrovský potenciál na trhu, budete zarábať veľké prachy. Fakt ma to zaujíma, prosím vás, stretávam sa s ľuďmi, stretávam sa so startupmi, prosím vás, povedzte, že v čom ste úžasní. A on mi, že tak, tak máme nejakú prácu, už sme niečo programovali, tak ja som programoval kalkulačku a ten programoval Java a C++ a neviem čo. A on mi, perfektné, a kde si pozrieme vašu prácu? Šlavy? No nikde. Aha. A teraz sa zahrajme. Keby som bol náhodou človek, ktorý vám môže helpnúť, pretože mám obrovský balík peňazí a podporujem startupy a podporujem programátorov, tak prosím vás, robíte všetko, pracujete všade a tú vašu prácu si pozriem kde? Tak potom jeden chlapec, tak akože, tak ja tu mám ten notebook a ja ti to ukážem. Alebo mi tuším, mi vykal niečo. Tak sa to postavil hore, otvoril ten notebook, za 15 minút sa mu rozbehol a zistil, že tam tú prácu nemá. Tak som ich poprosil, že chalani, ja si veľmi rád pozriem vašu prácu a budem rád, ak to, čo hovoríte, že ste úspešní a ste chytrí, tak budete vedieť aj predať. Aj to o niečo opreť. Takže dajte si záležať na tom, ako, keď stretnete niekoho zaujímavého, máte na to len pár sekúnd, ako ho presvedčiť, že má zmysel, aby do vás investoval. Že má zmysel sa sami rozprávať ďalej sa sami stretnúť a spolupracovať. Tým môj príbeh končí a mám ďalší. Bol som na jednej výstave, na nejakom kongrese a bol tam práve chlapík, ktorý hovorí, no mali sme 4 milióny eur, teraz v podstate máme nejak okolo 15 až 20 miliónov eur, máme to práve pre startup. Vždy dostaneme nejaké projekty a ich vyhľadávame, ich dostávame a my sa máme rozhodnúť, že ktorý startup podporíme finančne. Potom aj know-how, všetko. Do prostredia ich uvedú, pomôžu. Čo myslíte? On tvrdí, že mal nejakých okolo 100-110 žiadostí za rok. Čo myslíte, koľko ich podporil? 8? Ty si tam bol? 8. Tak podporil jeden za ten rok z tej stovky a ďalších zopár, ale to už nepovedal presne koľko, predpokladám, že ich bolo okolo 5 až 8 maximálne, že mal ešte rozpracovať. A rozpráva ďalej. Akým spôsobom ho ľudia presvedčia, že má zmysel investovať tie milióny eur práve do ich firmy? Čo by ste poradili týmto chalanom v tom kúpečku, teda keby som ja tie milióny mal, ale ja osobne nemám, čo by mali spraviť inak, aby mňa ako investora zaujali, aby som si s nimi sadol a prebral ich projekt a našiel miesto, aby som ich podporil? Povedať ti príbe. Urobiť z teba obeť. Dobre, takže povedali by mi príbeh, ja by som bol tá obeť, to znamená, že oni by boli tí hrdinovia, ktorí mne chudátkovi pomôžu s tým milióny eur. Berem. OK. Čo by v tom príbehu ešte malo byť? Poďme to vyskladať spolu takto. To znamená, že dobre som v tej roli toho, to je obete, to znamená, že aby ma zaujali, aby, že to je pre mňa dôležité a zmysluplné, ja chcem s nimi robiť, že mi to niečo prinesie. Čo ešte by mi tí ľudia mohli povedať? Prezentácie ich práce. By mi ukázali ich prácu. Hej? A prepojili to s tým, prečo tá práca môže byť pre mňa užitočná a zmysluplná. Čo ešte? No, ale ty si myslíš taká vášeň, čo to robia naozaj. Vášeň. To znamená, aby som im veril, že to robia, že tam tá energia je. Že mi nepovedia o pol piatej, že sorry, padla, idem spať. Hej, že pokiaľ do nich investujem, pretože ten produkt ešte není predaný, ešte nezarába. Ešte treba do ňom veľa investovať, času, energie, práce, všetkého. Znamená, že
vášeň. Čo ešte? Určite zodpovednosť na druhej strane. Že k tomu sa stávajú tak, že premýšľajú nad nejakým business plánom, že neberú to len ako nejakú vec, nejaký king. Čiže zodpovednosť. Ich vklad do tej spoločnosti, zodpovednosť. To je to, čo mňa zaujíma. Pokiaľ ja budem investovať svoje milióny alebo nejaký svoj obnos, tak ma zaujíma, ako záruku mi dávaš ty, že moja investícia proste nevyletí komínom. Potrebujem vedieť, jak si v tom angažovaný. A my sa dostávame úplne k pointe. Čo ešte? Čo ešte by som potreboval od nich počuť, keby som tie peniaze mal a rozhodol sa, že s nimi budem sedieť ďalej a baviť sa o ich práci? Dlhodobý potenciál? Nejaký business plán, hej, to je ten predpoklad. Ten je dobrý, pokiaľ ho tí ľudia majú. Ešte. Ale povedať, čo potrebujú na to, aby si povedali. Hej, kam sa chcem dostať, čo k tomu potrebujem? Vklad. Prečo to robia? Prečo to robia? Čo im to dáva? Tam sa dostávame aj k tej vášni a k takému tomu ďalšiemu rozmeru. To vo mne vyvoláva nejakú emóciu, lebo keby mi to chalani predali, OK, tak sme naprogramovali len tieto veci, takýto máme potenciál na trhu, tak sú to pre mňa len čísla, ešte sú to stále holé čísla, ktoré ja potrebujem nabaliť na niečo, že potrebujem na tú vášeň, potrebujem na ten príbeh, nejaký kontext. Príde nám hodnota, alebo taká jedinečnosť, čo robia? Tá jedinečnosť na tom trhu, to môže byť aj upgrade. Hej, nemusí to byť úplná novinka, môže to byť len niečo, že sa posunuli o nejaký level 2 ďalej. Vízia. Musia mi reálne tú prácu aj ukázať. Takže niekde to musí mať, musím sa na to pozrieť a musím povedať, že OK, tak už si do toho investovali. Trošku to teraz premostím. Je tam veľmi zaujímavá vec. Keby mi... A oni to práve takto spravili. Oni mi rozprávali o sebe a o svojej práci. Oni chceli tie peniaze, aby som podporil ich prácu. Len pre mňa ako investora je zaujímavá ich práca, ale ja z tej práce potrebujem zisk. Ja nebudem investovať peniaze len preto, aby som podporil to, že ich baví pracovať. To je ešte málo. Ja potrebujem, aby ten business plán bol rozpracovaný na to, že čo sa stane ak, kam s tým chcem ísť, čo chcem urobiť v nejakom časovom rámci. A mňa ešte veľmi zaujímajú potom ich vklady. Pretože ja ako investor mám síce tých peňazí kopec, ale nebudem ich dávať niekomu len preto, aby že ho baví jeho práca. A mňa zaujímajú, že koľko do toho vložil peňazí. Takže vlastných, peňazí rodiny a ešte peňaze, ktoré si proste niekde musí zarobiť. Aby aj mňa, keď to bude boleť mňa ako investora, tá strata tých peňazí, tak zároveň očakávam, že ak to náhodou pohorí, takže to bude boleť aj jeho. A to sme sa dostali do tej emócie, kedy tí ľudia nielen tou vášňou a tou láskou a tou dobrou energiou sú ochotní pracovať, ale zároveň aj tou hrozbou, čo ak to nevidie, čo ak to zabolí, čo ak ten program, produkt, niečo proste na tom trhu neúspeje. Toto by som zohľadňoval, keď som tie peniaze mal a rozhodol sa, že či to tým chlapcom dám, či sa s nimi si ešte stretnem a budem sa s nimi o tom baviť. Tak. Ako by ste sa teraz vy predali vo výťahu? 30 sekúnd. Som investor, mám tie prachy. Podali by ste mi, no ja som Braňo, a programujem všade a všetko a moje pracovnú si nikdy nepozriete. Predstavme sa v troch vetách. Keď som odchádzal som z toho kúpečka, tak hovorím, chalani, trošku som vás vytrápil, hej, ako bol som na vás prísny a pokiaľ vám môžem povedať len jednu vec, ktorá by vám mohla byť užitočná, prosím, pripravte sa na to, že môžete stretnúť niekoho dôležitého a buďte na to pripravení nejakou svojou prezentáciou. Čo robíte? Buď ako človek, alebo ako človek, ktorý na niečom pracuje. Predstavte sa, predajte sa. Na to budete mať len málo sekúnd. Možno minútu, možno dve. Budete na nejakom meetingu, konferencii, to je jedno. Buďte na to pripravení. Tak,
poprosím teraz, popremýšľajte si, a možno, že už to máte, a poďte sem a normálne sa tu predajte. Som Braňo, na tomto pracujem a je to úžasná vec. Už som vám pustil aj hudbu, aby ste mohli pri tom premýšľať. Prosím. To možno tak sedela a pozerala sa, že... Na to by sme mali učiteľku. Ako skončili? Ja som ju nechal tú učiteľku s tými chlapcami v tom kúpečku a odšiel som. Som v Leopoldovi vystupoval. Vlastne si posledali taký signál, že je v perspektíve na to, že žiadna robo. Nebolo zádu. Nedostala ani radu. Môžem prednášať. Som už bol v base. A nielen tam. Dobre. Poďte. A sme to minule robili tak, že som tu bol s kolegom. Môj kolega to tu moderoval, Michal. A ja som bol ten, koho mali tí ľudia v tom výťahu presvedčiť. Teraz sa trošku skomplikujem, pretože sú tu prezentačné zručnosti 2. Ty si to už bol 3-krát, tak sem zvládneš 3-4-krát. A teba budú musieť presvedčiť, že sú zaujímavý človek a chceš sa s nimi stretnúť a ďalej rozprávať. Tak nie je to jednoduchá úloha. Tlačím trošku na vás. Poďte. Ja mám maximálne 4 minúty. Stačí, ak sem prídu dnes dvaja a presvedčia... Jana. Takže stačí, keď sem prídu dva ľudia a pokúsia sa Jana v 30 sekundách presvedčiť o tom, že má zmysel sa s ním stretnúť znova. Zostala kam sa. Nepremýšľajte svoju šancu vo výťahu. No ne, čo je, čo dneska kúpime? Milión? Milión? Ja to tam asi na charitu. No okej. Okay. Ďaká. Dobre. Na budúce, keď pôjdem v škole, tak túto situáciu tam dám ako modelov, že to sa nám tak stalo. Mali ste sa možnosť predať. Nepresvedčil nás, že máte peniaze. Nikdy neviete, v ktorom kúpečku stretnete človeka, ktorý ten potenciál a ten prínos pre vás môže mať. Tak. A vieš nám aspoň ty povedať nejakú takú ideálnu situáciu, že ako by si sa ti predal? Ja mám nacvičených niekoľko verzií, ako sa predá. Tak ja som pár rád. Bude to docela taká aktuálna. Dobrý večer. Pre mňa. Napríklad vždy pri sebe mám vizitku, to je ako prvá vec, a poviem, záleží, s kým sa stretnem. Keď sa stretnem s niekým vo výťahu, kto ma zamestnáva ako konzultanta v rámci HR, tak poviem, je, to som veľmi rád, že som vás stretol. Moje meno je Branislav Andrejanský a pracujem ako konzultant. A povedal by som tam nejaký príbeh, že pracoval som vo výrobnej spoločnosti na strede Slovenska a podarilo sa nám implementovať nejaký program. 30 sekúnd dovidenia. Tieto prezentácie, ktorými sa ja predstavujem, tak niekedy majú 8 slajdov a niekedy majú 2 slajdy. Len firemný a niekedy len môj. Mám niekoľko verzií, ako sa predstavujem. Záleží, s kým idem hovoriť. Alebo s koho práve oslovujem. Napríklad, keď pracujem zadarmo, tak poviem, viete, chodím v rámci strategického plánovania do spoločnosti tej a tej a vlastne nič tam nerobím, len tam sedím na tej porade a facilitujem tých riaditeľov, že keď sa napríklad nerozprávajú o rizikách, tak sa spýtam, dobre, prosím sa, je to úžasné, aké máte business plány, no a tak povedzme si, aké sú rizika. Tak to je mojou takou úlohou, keď som na tých poradách. Prídem tam a som za toho zlého. Takto. Keď prídem do spoločnosti, kde sa rozprávam s riaditeľmi, že viem, že tí ľudia zarábajú v desiatkách viac ako ja a že majú pod sebou obrovské týmy ľudí a niekoľko rokov, no, že sú v úplnej situácii ako ja, tak poviem, tak viete, bol som v podobnej spoločnosti v inom regióne a tam som pracoval na tomto.
zvyšovali sme treba s, ja neviem, leadership, alebo pracovali sme s kompetenčným modelom. A poviem mu niečo, v ktorej oblasti je on doma a dám tam ja svoju vlastnú skúsenosť. Ak na to mám len 30 sekúnd. Alebo minútu. No. Máš nejakú univerzálnu verziu? Nevieš, čo to hovoríš. Nie, ja každého pol roka ju mením. Stále sa prispôsobujem. Ako keby som sa posúval z rôznych oblastí. Raz som s riaditeľmi, potom som so street workermi, potom pracujem zase v nejakej inej charite ako konzultant. Takže sa prispôsobujem. Keď rozprávam ten svoj príbeh, tak ho rozprávam spôsobom, aby pre toho človeka bol zaujímavý. Aby bol zrozumiteľný, ale zároveň by si povedal, že zaujímavé. Takže nemôžem vo výrobe povedať o tom, ako som pracoval so street workermi v Bratislave. To by ho nezaujímalo. A to je z pohľadu, že vieš, s kým hovoríš. A čo toho človeka zaujíma asi? Hej, a keď neviem, tak sa s ním chcem stretnúť, ale to už sa bavím o tom, že ako kontaktovať klienta a premostiť si ho na nejaké ďalšie stretnutie. To je o tom predať sa mu ako zaujímavý človek, s ktorým má zmysel sa stretnúť a ďalej sa rozprávať. Už nepredávam seba, ale predávam nejaké budúce stretnutie, ktoré mu môže byť užitočné. To znamená, dobrý deň, ja veľmi rád vás tu stretávam, ja som videl vaše články na blogu, alebo rád ich čítam, záleží, ja odkiaľ toho človeka poznám. Mohlo by byť pre vás zaujímavé, ale stretávame sa s tým a tým a dám mu nejakú problematiku, aby som v ňom vyvolal záujem. A budem veľmi rád, teda ak budete mať čas a stretneme sa a porozprávame sa o tom. Takto. Na klienta. Na stretnutie, ktoré je pre neho zaujímavé. Už to nie som ja, ktorý sa predáva. Keď to je business stretko, tak niečo, čo to jemu prinesie. Prečo by mal so mnou strácať čas? Máme pol 8. Pokiaľ máte ešte takéto nejaké otázky praktické, tak sa kľudne pýtajte. Čo vás napadá? Napríklad, čo v prípade, že vám vypadne text? Alebo čo so stresom, alebo keď sa moc potíte, alebo či človek si má dať frťana predtým, ak ide vystupovať, alebo nie. Ešte, mňa zaujíma gestika, lebo ty si hovoril o tých gestách, ktoré sú divné hore a ktoré sú divné dole, ale napríklad ja osobne veľa gestikujem rukami v hore. A sú ľudia, ktorí hovoria, že to je negatívne, lebo nich to vyvoláva pocit konfliktu, že sú zmetení. A sú ľudia, ktorí hovoria, že práve je to také, že to utvrdzuje ten môj argument, keď používam tú ruku, čiže aký je tvoj názor na to. Aby počkám nejakú zlatú strednú cestu. To znamená, že aby si odsledovala, ako ľudia na to reagujú. Pokiaľ pre teba ustupujú, tak im to nie je úplne príjemné. Že okrem toho, ako rozprávaš a premýšľaš nad tým, čo tomu človeku chceš povedať a čo mu chceš dať, tak zároveň si všímaj toho človeka, ak sa ti prejavuje, čo ti dáva naspäť. Či sa teba mračí, či od teba odkračuje, alebo si skováva ruky, ako ti na to reaguje. Alebo sa spýtaj, som príliš rýchla? Hej, keď príliš gestikuješ, on ti povie, že či hej alebo nie. Ale neviem, pohode, rozprávaj ďalej, rád ťa počúvam, trrrr, ideš si ďalej. To znamená, že mu sedíš. Ale ak on náhle vidí, že ti trošku ustupuje a mračí sa, že sa cíti byť ohrozený, tak je dôležité to vnímať. Vnímať a potom s tými rukami niečo spraviť. Skloubnúť ich. Vnímať to, čo ten človek, ako ti na to reaguje. Či to je pre neho OK, alebo to nie je pre neho OK. Či to pre neho je rušivé, alebo to pre neho nie je rušivé. Čo v momente, keď proste nemám svoj deň, hovorím o tom, že treba dostať nejakú emóciu tak ďalej, ja to potrebujem sa či už predať, odprezentovať, odkomunikovať čokoľvek a proste nemám ten svoj deň. Že mám tam tú emóciu, že tak je umelo, alebo mám byť taký americký štýl, že proste mám nabehnúť a povedať, aby ste tu všetci úžasní, toto je úžasné a všetko perfektné a paráda. To, čo doporučujeme ľuďom, keď máme takto situácie, keď nie sú úplne OK a potrebujú si
vyriešiť, byť prirodzený alebo byť umelý, tak byť prirodzený. Proste povedzte, dnes sa necítim úplne fresh. Dnes som taký akurát, som trošku unavený, trošku, povieš to, ako, buď si to natrénuješ, aby ťa to stať veľmi veľa rokov práce, aby si to nahral, aby ti to ľudia verili. Pretože, ak si pamätáte minulý rok, pán Fischer, aké mal preferencie na prezidenta v Čechách? Na 20 niečo. 20%, 23%. A potom bol v jednej debate. A v tej debate používal gesta, veľmi plachý ten pán, a používal také tie gesta, že jo, takhle vyžíkate tohle a my zas tohle. A pôsobil tak umelo. To znamená, že niekto ho nabrifoval, nacvičil ho gesta a referencie mi už takto dole. Takto, pretože pôsobil nedôveryhodne. Pôsobil umelo, pôsobil nacvičenie. To znamená, pre mňa je OK prísť do miestnosti, usmiať sa na ľudí, povedať, ak sa veci majú. Hej, je to lepšie ako byť taký ten teatrálny a neviem aký, keď nie som. Byť prirodzený. Aj keď som unavený, tak byť prirodzený. Čo napríklad, keď vidíš, že to publikum nepočulo, alebo respektíve, ja neviem, vidíš, že si tam sa zaoberal inými vecami aj s tebou a nevieš ten osmý kontakt ani získať. Ale dole. Znamen toho nie je tam veľa ľudí, tam 5-6 ľudí. Oslovím ich menom, spýtam sa, čo si o tom myslia, či ma počúvajú, či som zrozumiteľný, overujem si a vťahujem ich do debaty. Ako veľmi rýchlo viete zistiť, že tí ľudia vás nepočúvajú, keď vyberú svoje smartfóny a začnú si písať. To je veľmi rýchle. A to už si overujem, že či som pre nich zrozumiteľný, alebo tá téma, ktorá sa má prebrať, či je pre nich zaujímavá. Alebo ak nie je zaujímavá, tak mrhám ich časom a mrhám svojím časom, a som ochotný to radšej rozpustiť, poďakovať a poslať tých ľudí domov, ako ťahať to svojou energiou a oni si tam budú dopisovať. Vtiahnem ich, zistím, čo sa deje a potom, keď sa nedá, tak to proste náš čas je vzácny. Ďakujem vám. Prosím vás, stretneme sa, keď sa budeme na to môcť sústrediť. Takto. Kľudne sa ešte pýtajte, áno? Ja sa ospravedlňujem, ja som dneska fakt zameškal kvôli nejakým pracovným veciam, ale ste spomínali stres. Áno. Mám stres, aby som sa postavil a opýtal, alebo teda prezentoval ten príbeh. Tak čo by ste... No, dnes sme so stresom celkom pekne pracovali. Tak nič. Ľudia museli sem chodiť a nutil som ich rozprávať, aby si to vlastne tak akože odžili. Tým chcem povedať, tá skúsenosť, že tí ľudia často sa vystavia tomu stresu. Ako pracovať s tým stresom, takže nie je to pre mňa úplne komfortné, ale urobím ten krok za ten svoj komfort a proste vyskúšam to, idem do toho skúsenosti. A potom také tie praktické veci, je dobré si dať nejakú slovnú rozcvičku, sú také tie jazykolami, trošku sa rozprávať, dať si pohár studenej vody, doporučujem, to je výborné. A párkrát sa zhlboka nadýchnuť. Ale rozdýchať sa, snažiť sa trošku usmiať, podať si takéto vr, brr, trr, alebo také tie slovné hrabky, ktoré teraz nebudem rozprávať. Šísovo, súsošie, šťastný sen, to si niekedy hovorím, keď idem v aute a viem, že vysvetlím za auto, až potrebujem komunikovať. Takže rozprávať sa, rozdýchať sa, dať si pohár vody. Vypiť si pohár, ich nedoporučujem, teda by bolo mohol cítiť. Ja sa chcem spýtať, že keď sme pri tom, dajme tomu, že chceš niekto leť, neviem, záujem o prácu, alebo teda to si investovať a niekto si zavieť a tak ďalej, tak nakoľko je pre teba podstatný ten prvotný feeling a to, ako ten človek na teba pôsobí a nakoľko je pre teba podstatný to, čo ti vraví. Čiže na čo dáš ako keby skôr, či na ten prvý moment, že OK, toto z tohoto človeka cítim alebo z tej danej gestikulácie, alebo je pre teba podstatnejšie to, čo ti pekne povie. Čiže ten percentuálny podiel. Nedá sa to oddeliť, proste je to celkový ten dojem. Lebo aj ten zvuk, aj ten obraz, aj tá vôňa, aj ten tón a tá chémia, ktorá tam je, tak buď ti to sadne, alebo vidíš, že to proste nejde. Dokonca niekedy aj s priateľmi, s ktorými si vychádzaš asi s nimi v dennodennom kontakte, tak niekedy ma chcete, že si nerozumiete. Proste ako keby tam nesadlo tým dvom ľuďom.
je nedám na ten prvý dojem. Neverím mu. Lebo viem, že ľudia sú schopní sa nacvičiť na tie 2-3 minútky a zahrať mi veľce srdečného, milého, akéhokoľvek. Nedám to. Zároveň to, čo počujem a to, čo vidím a to, čo pri tom prežívam, je skutočné. A otázka potom, ako ma to ovplyvňuje do ďalšej práce s tým človekom. Že si to overujem, ešte sledujem, či mi to tam sedí, nesedí, ako to mám. Taktiež mám ľudí, s ktorými viem, že sa neznesiem. Neviem s nimi robiť, neviem s nimi ísť na kávu, proste to tam nefunguje. A potom sú ľudia, ku ktorým by som sa nasťahoval a ktorí by sa nasťahovali ku mne. Úplne normálne, tak to proste je. Hovoril o tom hajrovaní tých zamestnancov, ako mám predísť tomu, aby teda som ho nejakým spôsobom preklepol, že či mi nehovoril len nejaké rozprávky a blablabla, nejaké pekné najlepšie veci o sebe, či sú nejaké veci, že na ktorých môže povedať osobe niečo, čo možno nechce. Takže cez tie skúsenosti, alebo... Tak to sa bavíme o tom výbere, ale... Hej, pokiaľ nechcem počúvať jeho príbeh, ktorý môže mať už nejako naštilizovaný a pripravený, ako sa mu darilo, ako bol úspešný manažer a aký bol úspešný aj v rámci projektov všetkých, tak sa ho spýtam, no viete, mám takú štandardnú situáciu, v tým sa potrebujeme vysporiadávať, on to vyzerá takto, ja vám to teraz predstavím a poviem, to sa v nás deje a vy by ste sa k tomu ako postavili, ako by ste to zariadili. A trošku vyberiem z toho jeho modelu, tam ho do svojho modelu a tam už nemusí byť úplne doma a tam už by som videl ako. Ale zároveň budeme skúšobná doba, kedy sú tam nejaké 3 mesiace a budem si overovať, či ten človek skutočne je to, čo mi odprezentoval a čo mi predal na tom stretnutí. Chcem som pýtať, to povedzme 30 sekundové pravidlo, že ako to platí pri telefóne napríklad. Niekedy sa proste klientovi telefonuje alebo sa dohaduje nejaký obchod, najprv z telefónu ako prvý kontakt. Takže či máte nejaké špeciálne rady, máte v rámci týchto vecí. A tých 30 sekúnd? Buď tých 30 sekúnd, alebo proste prvý kontakt. Je nejaký tip, trik, alebo niečo také. Niekoľko. A len v krátkosti, tak doporučujem, ale tak sa píše v tých múdrych knihách, je, aby tí ľudia pri tom chodili, aby sa usmievali. Že aj keď spolu ľudia navzájom telefonujú, tak ak máte na tvári úsmev a sa usmievate a chcete predať niečo dobré tomu človeku, tak ten message z toho správou ide. Teda message s tými informáciami ide. Ak sa usmievam, ak mi je príjemné s tým človekom volať, tak to aj predávam. Je to v tóne hlasu, aj v tempe, ten človek to vycíti. Tak ak sa bavíme o tréningu telefonistov alebo tí, čo robia nejaký support alebo niečo, tak usmievajte sa, buďte príjemní. A snažte sa, aby tomu človeku na tej druhej strane to bolo príjemné. Aby mu to nebolo ľúto, že mrhal čas s vami, že vám musel telefonovať. Tak nie je to len o mne, ale je to o tom človeku a ja sa snažím, aby ten človek mal záujem mi zavolať znova, aby bol spokojný, keď už to je nejako hodnotené, alebo by som s ním mohol ďalej spolupracovať. Toto je môjim cieľom. A tomu potom prispôsobujeme tú štilizáciu a tú skladbu vied a slova, ktoré sa používajú, ktoré sa nepoužívajú. Ako ich skladať, ale tak, aby to pre ňu bolo zaujímavé, aby to pre ňu dávalo zmysel. Môžem? Tak to hlavne prídem do obchodovania je 50% úspechu na časovanie. Vy ho zastihnete toho človeka, keď ho ho nevidíte. A to viem aj sama, že niekedy niekto volá, keď by to v tom momente nebylo, ale ten čas, tak akokoľvek môže byť dobrý, tak málo keby má šancu presvedčiť, že to isté platia. Načasovanie. Kľúčové, zavolať v pondelok do obeda alebo v piatok po obede, to už nedávate veľké šance na úspech. To môže premýšľať, kedy ten človek, keď voláte trbás do výrobných firiem, tak je OK tam zavolať o 8. Lebo chodia trbás na nejakú 7, alebo tak záleží, ak tam sú. Pokiaľ voláte do nejakých iných korporácií, tak je OK tam zavolať o 10. To môže aj premýšľať nad tým, kedy ten človek je k dispozícii mentálne. Potom si hovorím, no keď volám na pevnú linku, ten človek mi to dvihne, tak je k dispozícii. A pokiaľ ja mám niečo pre neho zaujímavé, tak mi na tej linke vydrží. Pokiaľ ho otravujem, tak vám garantujem, že si bude kresliť kolečka na ten papier a položiť sluchatko na ten stôl a nebudem ho počúvať. Ešte otázku? Čo s otázkami? Odpovedám na otázku.
poviem, akože nemyslím tým, že keď robím nejaký pitch, ale keď mám prezentáciu, napríklad keď si pracujete s politikmi a politici proste majú vyšší už tlačovky alebo proste odpovedajú diskusie na nejaké otázky, ako ktoré ja ten si poskúšam na konferencii, mám tam prezentáciu, mám proste do nejakú času tam. Tam nejaké proste základné pravidlá. To sú dve oblasti, to sú konferencie a politika. Niečo majú spoločné, je asi nejaký okruh otázok, ktoré vyplývajú z toho, čo prezentujem a je dobre sa na to pripraviť. Je OK povedať, na toto vám neviem odpovedať. Taktiež je dobré povedať, poďakovať hlavne za otázku, to je základ. Ďakujem za otázku. Na toto by som vám odpovedal, je potrebné získať nejaký čas. V tomto sa vám vyjadrím, než popremýšľam. V tej prípade neviem odpovedať. Tak sa napijem, získavam čas a premýšľam si nad tými vecami. Alebo ďakujem za otázku, veľmi rád sa k vám tomu vyjadrím, ak môžem neskôr, nie úplne to súvisí s našou témou, tak budem rád, ak sa skontaktujeme po mojej konferencii a pobavíme sa o tých veciach osobne. A pokiaľ to je vec, na ktorú budem odpovedať, tak na ňu budem odpovedať. Pokiaľ to je vec, ktorá nesúvisí, tak to pomenujem. Ďakujem za otázku, táto vaša zrovna nesúvisí úplne s touto témou. Môžeme sa tým zaoberať, môžeme si zavolať, môžeme sa stretnúť. A je opäť s tým, že proste, keď si tým môžem vyvolať proste negatívne emócie v publiku, keď dajme tomu, ja som stretol tú situáciu, proste veľká konferencia, nejaký ako keby town hall meeting, kopec zamestnancov, ich šéf prezentuje, stratégie, otázky padali, keďže minulú dobu by sa znižoval platy, otázky padali na to, že každá jedna z otázok bola proste platy, čo s platmi. A takže si neviem predstaviť situáciu a tam sme zabili ako strašne veľa času. Zúplne týchto otázok a málo tých starších kompíterov. Keď v momente, keby on sa povedal, že proste otázky mzdy nejdem riešiť, tak by som tam zgúžil 450 zamestnancov. Ale mohol to povedať iným spôsobom, a to napríklad ja rozumiem vašej potrebe a vieme, ako je pre vás dôležité rozprávať sa o nastavení mzdy a vašich platov. Žiaľ, nie je k tomu teraz ten priestor. Vieme sa o tom porozprávať, veľmi rád som, keď si k tomu sadneme. Čo sa napríklad nerobí, nekonfrontujte tých ľudí, ktorí tú otázku položia. Úplne najhoršie a veľmi arogantné je, že jaká bola otázka? Alebo čo sa pýtali? To je veľmi zlé, na to pozor. No, poďakujte za otázku a povedzte, áno, máme na to kapacity, je vám to ľúto, to sa nedá dnes vyriešiť. Po prípade, tak vráťme sa späť k téme. Hej, keď máme nejaký rámec, povedať si. OK, ešte máte, kľudne sa pýtajte. A ja mám takú osobnú obavu. Mám pocit, že úspešní rečníci väčšinou majú nejaký taký zabávací element. A ja som skôr typ človeka, ktorý akože nerád hovorí nadbytočne, ktorý sa rád drží nejakého bodu. A bojím sa, že som odsúdená k neúspechu ako rečník tým pádom, že aj by som sa bála prekročiť tú moju comfort zone a skúsiť, ja neviem čo požartovať alebo niečo také. Si myslím, že by som aj vyzerala neprirodzene a zase si niečo robiť, alebo nie tak, alebo... No. A potrebuješ čo? Vedieť, že či to môžem nejako opraviť, alebo či sa mám na to vykašľať a skrátka len robiť veci tak, ako mám. Úspešní ľudia, ďakujem, ale úspešní ľudia sa vykašľali na veci, ktoré im nejdu. A šperkujú si veci, ktoré im idú. Proste, keď mám nejakú kapacitu, aby som hral na klavíri, ale len nejakú, proste zahrám nejakú Elišku alebo niečo, tak proste nebudem ten klavír drtiť 8 hodín, pretože čokoľvek zahrám, tak to nedáva zmysel. Robím to, čo, v čom som dobrý. Tak sme mať to dievča v tých červených šatoch tam, tak proste ak máme niečo, v čom sme dobrí, treba, že premýšľam v nejakých rámcoch, som štrukturovaný a milujem tú disciplínu a poriadok v rámci tých systémov, tak to budeme predávať. Tá prirodzenosť a v tom, čo som dobrý, je to, čo nám tí ľudia uveria a nám to vezmu. Neštelizujme sa do veci, v ktorých nie sme doma. Ja nebudem rečník, ktorý tu bude skákať a hovorí vtipy, nie som žoviálny až tak. Mám kolegov, ktorí sú žoviálni, potom mám iných kolegov.
ale ja proste mám niečo iné dobré. Sa snažím byť zrozumiteľný a priateľský a pri ľuďoch. A to si šperkujem. Keby by som trávil teraz 8 hodín denne tým, že sa budem snažiť byť joviálny, tak mám nejaké rance. A ľudia mi to nemusia overiť. Takže pre teba, ak to je pre teba zaujímavá rada, tak buď prirodzená a šperkuj si ten svoj systém, ktorý máš. Ktorý môže byť pre tých ľudí zaujímavý. Ešte otázku dve a budeme musieť dnes skončiť. Ak máte, kľudne sa spýtajte. Človekom, ktorý nejakým spôsobom komunikuje, možno aj nejakým spôsobom protiargumentuje. Nejako spôsobom uviesť toto banálne voľné. Hej, tak sme dostali, ďakujem, sme dostali od ľudí, ktorí ma ignorujú a hrajú sa so smartfónom, až po ľudí, ktorí ma konfrontujú. Tak sú rôzne stupne. Napríklad môžem ho osloviť menom, že Marek, prosím ťa, vráťme sa späť k téme. Môžem upozorniť na to, čo sa deje, že ja mám pocit, že teraz je to trošku medzi nami. Že ako keby sme sa vzdialili téme a teraz riešime to, že to ďalej dočúra. A to už je príliš. Ak konfrontuje k veci a mám na to kapacity, tak sa k tomu vyjadrím. Ak ten človek má vecné otázky a je to užitočné pre všetkých ľudí, tak sa budem tým rád zaoberať, pretože ten človek je pre mňa zaujímavý, tam prináša nové pohľady. Poviem si, OK, tak máš na to takýto pohľad, tak sa o tom pobavme. To je dôležité pre nás, pre našu tému, nie pre naše dobro. A ako náhle to je o tom, že sa naváža do mňa, tak to môžem ignorovať, môžem na to poukázať. Určite by som mu to nestrieľal naspäť, aby to nebol fajn medzi dvoma ľuďmi. V najhoršom, normálne mu to môžem ukončiť a povedať si, že nehnevajte sa, dajme si krátku predstavku a rád sa s vami s niektorými stretnem a pobavme sa, čo s týmto dnešným dňom. Keby tá konfrontácia bola príliš výrazná, zasahovala do toho programu. OK. Ja vám dnes ďakujem za pozornosť. A budeme asi končiť, takže...